No dobre, takže poslednú vec teraz, toto máme všetko, tu je tá textúra a napadla ma taká vec znova, že tieto hviezdy, alebo teda flaky, čo to sú tie biele, by vyzerali lepšie, keby boli také keby v pohybe. Takže kliknem si na tú vrstvu, filter, blur, a tu si krásne, keďže mala, počkaj, dáme to takto. Takto. OK. Takto máme. A teraz, aby som zdôraznil ešte viacej tie biele flaky, tak dám vlastne ječko znova copy. Vidíš, tým pádom sa zdvojnásobila aj tá farba pod tým. Teraz je to úplne top, si myslím. Tak toto vyzerá oveľa lepšie, ako to vyzeralo, keď to bolo na začiatku vlastne. S tým. Takto. Takže teraz nám sedí aj farba jej oblečenia s pozadím, aj pleť vlastne tuto s tými, celkovo proste je to farebne vyvážené. Takže myslím, že tento obrazok vyzerá ešte lepšie ako ten prvý, čo som ti poslal včera. Hovorím, ešte by som možno tú ruku vystrihol, dal preč, ale to už urobím zajtra, lebo dneska už som trochu KO. Čo by som tu ešte také, neviem, pozerám a už ma takéto, v podstate také nič nenapadá. Teraz tieto všetky čo máme, vidíš koľko ich je? Kde sa to chytí? Hore to musím dať. Takto. Dobre, toto by sme teda asi aj mali. Ešte možno pridám nejakú, keby takú hmlu. Vytvorím layer, bielu štetec. Si nakreslím oné hovadiny. Neviem, takto. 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 Sem. A teraz dám, takto, nech to ide. Dáme filter, blur. Takto s tým, že tému vypneme asi sem. Ešte viacej. OK. Dobre, tým pádom vytvoril vlastne takú... Počkaj, nech sa to urobí. Dobre, toto by sme teda mali, možno tomu ešte možno aj ubrať trochu. Tak toto vyzeralo bez. Takto naplno z, ale trošku tomu uberieme. Tak to iba také jemné. Takto. Teraz si dám ešte takto new layer, znova nový, filtre, počkaj, áno, gradient map, tak. A toto máme a zmeníme to na luminosity. Takto. Teraz pozri s tým a bez toho. Vidíš? Ono to kontrast urobí pekný.
takto. Dobre, toto máme. Toto máme a už by som, neviem, ešte. Čo by som tam ešte dal? Ešte ma napadlo, možno nájdem nejakú ružovúčku. To sú proste veci, ktoré treba postahovať znova. A dáme tam. Mám svetlo. Máme tam rúžovú mašlu, takže dáme toto. Takto to chyť. To ešte zruším. Dobre. Chyť to a len to preniesť na ten obrázok. Takto. Zmeň si to. Takto. Když no to dá, to urobíme s tým, že to musíme dať znova pod tú princeznu. To znamená, tu máme pod ňu. Vidíš, krásne sa to schovalo. Ono to urobí ešte taký, môžeme to dať asi takto, počkaj, nech to vidím. Ono to urobí no, tak to je asi ešte lepšie. Dobre, teraz alebo urobíme to, ešte ma napadla jedna vec. Počkaj, takto jak to máme. Tak, toto posúneme ešte tu takto viac. Tuto, jak máme tieto, vidíš, tie línie, urobíme z toho takú hviezdu. Tým pádom vlastne znova ječko zmáčkni, sa to skopíruje. Dobre. A teraz kúkaj. Edit, free transform, otočil. Vidíš to krásne. Daj OK. Teraz si to nasmeruj pekne. Takto nech je to takto a dám to. Klikni na tú prvú, to posuneme ešte, takto z toho stredu, tak, a ešte dáme jedenkrát copy, Ctrl-J, znova dáš edit, free transform, otočil, nech tam je tá hviezdica, ak sa povie, daj OK, klik, už si dá len takto, tak, dobre. No vidíš to. Teraz to vyzerá úplne tak. Asi aj. No, neviem čo ešte. Čo by sme tam mohli dorobiť. Momentálne ma asi nič nenapadá. Len to máme. Ešte keď tak ti v rýchlosti ukážem, ne? Takto. Tak máme toľko, čo som ti hovoril. Vytvor si novú vrstvu. Tu si pomenuj potom, že oko napríklad.
keď tam dáš bielu, tak tá biela, vidíš, tu tak je to oko. Tuto, jak je to oko, kebyže to dáš na bielo úplne, tak ono, neviem, porozmýšľam, či aj toto zmením, lebo tu je to do fialova, vidíš to? Není to také reálne, lenže zase keď to dám na bielo, tak zase neviem, či to bude vyzerať zase reálne, bo ešte to nebude vidieť, podľa mňa asi áno, lebo je to, ak to urobíme, jednoducho si daj, zníž si to radšej, a toto modré zmeň takto na bielo, hotovo. Zmenšíme to ešte a vykreslíme aj toto, takto trochu, nech to není také fialové proste. Takto, možno ešte toto trochu. Dobre. Takto. No. No. A je to, vidíš, máme super odlesk v tých očiach teraz. Lepšie ako predtým. Dobre, ja myslím, že to je hotové. Ešte tomu môžeme dať možno nejaký border. Možno to iba ti v rýchlosti ukážem. Hľadáme layer. Rám to nazví. Takto, daj si ho, ja neviem, takto, asi približne takto. Fú, počkaj teraz, jak som to robil. Dobre, takto a my potrebujeme dať na bielo, dáme príklad rám biely, toto, ne vnútro. Kebyže urobím toto, automaticky sa ti zavarbí bielo vnútro. Víš to? Lenže to my nechceme. Takže, jak to máme označené, musíš dať inverse. A označíš tým pádom vlastne všetko, len ne vlastne ten stred. A teraz kliknem na to. Takto. A tým, že my sme tu spájali túto vrstvu, tu sme pridávali modré, tu sme robili toto, tu je svetlo, tak vidíš, není to po celom. Je to také, jak sa povie, tak to urobíme tak, že to chytíš tú vrstvu a preneseš ju proste úplne hore a tým pádom zafarbíš celý ten rám a dáš len select, deselect, odznačiť, hotovko. Tým pádom ten biely rám ti krásne urobí, proste akoby spojil aj s týmto svetlom, aj s jej tvárou, aj s tými bielými fleckmi, proste to tam pasuje oveľa lepšie, myslím. A takto už je tá fotka, myslím, že úplne top. Tu už je asi vlastne ani nič nechýba, myslím, tej fotky. Ešte niečo vyskúšam, myslím si istý. 1, 2, 3, to oranžové svetlo, čo sme robili. Ale nie som si istý, to iba vyskúšam. Dobre, tak nič to. Dobre, kapíš to. To už je takto, neviem, hotovka. Keby ti niečo napadlo, tak mi napíš a ešte to tam